Letmým strihom sme sa posunuli na výšku 230 cm. Prvá séria pokusov otvárajú Silviano Kezani. Už v lani štartoval v Banskej Bystrici a veľmi sa mu atmosféra páčila v tejto hale. Sľúbil, že sa vráti a urobil tak hneď nasledujúci rok. Vidíte, že vo veľkom štýle. Nie len vďaka tomu, akým spôsobom si zmajstroval svoj preliv, ale aj vďaka výkonu. To je neskutočný výkon. Silviano Kezani skočil 230 cm. Gianmarco Tamberi skočil 230 cm na prvý pokus. Tak v tej eufórii sme to trochu poplietli, ospravedlňujem sa. Gianmarco Tamberi zatiaľ má bravúrny sled pokusov. Opravoval len na 223 cm dvakrát.